Čaute ľudia, moje meno je David a vítajte pri tomto krátkom tutorieli. Bude to zase na novú mapku, ktorá bola pridaná nedávno. Ja to točím asi, neviem, 3 dní po vydaní tejto mapky. Takže tak, je to vlastne teraz 2 smoky, ako proste som točil na cash smoky, tak som natočil aj na Inferno Smoky, tak teraz bol pridaná aj teda z dvojku, tak prečo to nenatočiť. Takže tak, máme tu ďalej City Spawn, takže tuto vlastne sa takto postavíte. Musíte byť asi najbližšie čo k tomu, alebo takto asi. Tak, teraz musíte zamieriť hentam, hodíte, nice, super, dúfam, že som to dobre hodil. Tak, super, ono vám to smokne vlastne celý tento, takže tak, dobre. Máme tu ďalší, oh, to som nechcel, sorry, to som nechcel, to som mysnul, nie, nejako uletalo z tej myšky, takže tak. Dobre, postavíme sa niekde sem, hodíme to sem, tu máme akože stand and troll, takže to proste hodíme. A vidíte, že to dopadáva sem. Takže tak, ešte sa pozrieme, že schválne, že kde to dopadáva, áno, dopadáva to tam, podľa tej žltej šipky to zistíme. Až tak, lebo ja niektoré smoky neviem, že ako vlastne sa majú, takže tak, dobre, toto vidím, že máme ďalší smok, je tiež dobrý. Tak postavíme sa tu, hodíme, ten vlastne smokne tie dvere, čo sú tam, takže tak. Tak, vidíte, dvere sú smoknuté, za chvíľku ten smok tu doletí, takže tak. Potom tu máme tento smok, vlastne smokne short. Takže tak, počkať, nie je tu. Tu sa máme rozbehnúť, myslím. Rozbehnúť a hodiť. Takže tak. Dobre. Sa odrazí a smokne short, tak, presne. To by som aj nevedel, že len taký on jej existuje, takže tak, tu máme ďalší. To máme vlastne na long, takže to máme vlastne tiež na tie dvere, takže postavíme sa do toho rohu a hodíme ho. Tak počkajte. Tak. Myslím, že sú to tie dvere, áno sú. OK, tak tu máme ďalší. Tak sa rozbehneme takto. Tak a smokne nám to tento stred asi, pravdepodobne, dobre, nice, takže nám to smoklo stred. Dobre, smoky sú tu docela, dobre, tak je ich tu síce viac, ale to si myslím, že vy budete si vedieť nájsť, dobre, tak toto bolo naozaj všetko z toho videa, dúfam, že sa vám páčilo, samozrejme, môžete zanechať odber, ja budem naozaj rád. Dobre, toto bolo všetko, majte sa krásne a čaute.